Ako často meníte olej vo vašej prevádzke vy? Na smaženie pokrmov je treba používať výlučne tuky určené na tepelné opracovanie. Pri smažení nesmie prevádzková teplota tuku prekročiť 180 stupňov Celzia. Pri tukoch na smaženie, pre ktoré výrobca uvádza odlišnú teplotu, sa postupuje podľa týchto údajov. Pre kontinuálne smaženie sa používajú len špeciálne tuky určené pre tento účel, a to najdlhšie po dobu 24 hodín. To znamená, že olej je potreba vymieňať jedenkrát za 24 hodín a použitý olej uskladiť v nádobe určenej na použité oleje až do doby odvozu zmluvnou firmou. Použité oleje môže prepravovať len osoba alebo firma s oprávnením na prevoz. Toto pravidlo platí aj pre organický odpad, samozrejme zvyšky z jedál alebo nespracované suroviny, šupy, škrupiny z vajec. Naspäť ale k oleju. Prepálený tuk sa musí vyradiť z použitia z kuchyne. Aj malá chyba v oleji môže mať veľký dopad na zdravie. Viete, ako ich rozoznať? Ako prepálený olej, a teda nevyhovujúci, sa hodnotí vtedy, ak má tieto vlastnosti. Napríklad tmavá farba, čo znamená výskyt oxidačných produktov. V krátkosti, oxidačné produkty v oleji na smaženie vznikajú pri vysokých teplotách a obsahujú škodlivé látky ako aldehydy, ktoré môžu pôsobiť na zdravie, napríklad na srdce, cievy, môžu zvyšovať riziko rakoviny a vznikajú najmä pri opätovnom zahrievaní oleja. Alebo jeho nesprávnom výbere, napríklad s vysokým obsahom omega-6 mastných kyselín. Ďalší znak nevyhovujúceho oleja je jeho penenie, čo môže znamenať prítomnosť polárnych látok a alkalických mydiel. Ak sa vám ešte olej pozdáva, ale javí chuťové zmeny, to znamená chuť je škrablavá alebo horkastá, je možná prítomnosť už spomínaných oxidačných produktov. Ak vás zaujíma, ako jednoducho a prakticky riadiť hygienu a taktiež HCCP systém vo vašej prevádzke, sledujte naše videá na YouTube kanáli HCCP po lopate.